Vítajte! Dnes sa spolu pozrieme na niečo, čo má potenciál od základov zmeniť spôsob, akým narábame s informáciami. Ak ste niekedy mali ten pocit, že sa doslova topíte v dokumentoch, videách a rôznych podkladoch, tak toto je presne pre vás. Poďme na to. Viete, ono to začína vždy tak nevinne však. Máme pred sebou obrovskú kopu materiálov, či už do práce, do školy, alebo len pre nejaký osobný projekt. A človek zrazu ani nevie, kde vlastne začať. Je to pocit, ktorý asi pozná každý, kto sa kedy snažil nájsť tú pomyselnú ihlu v kope sena digitálnych dát. A tieto frustrácie, zniejú až príliš povedome však. Hodiny a hodiny pozerania videí, len aby sme z nich vytiahli tú dve dôležité myšlienky. Alebo prečítanie stoviek strán textu len preto, aby sme z toho potom napísali krátky súhrn. A to nehovorím o porovnávaní viacerých zdrojov a hľadaní rozdielov. Je to jednoducho strašne neefektívne a úprimne aj vyčerpávajúce. No dobre, ale čo keby existoval nástroj, ktorý by toto celé otočil o 180 stupňov? Nástroj, ktorý je poháňaný úplne novým prístupom k umelej inteligencii. Presne tu prichádza na scénu Notebook LM. Notebook LM nie je len ďalší všeobecný chatbot. Vôbec nie. Je to skôr taký osobný výskumný asistent. A jeho absolútne kľúčová vlastnosť: pracuje výhradne a jedine s dokumentami, ktoré mu dáte k dispozícii. Žiadne informácie z celého internetu. Iba z vašich zdrojov. Predstavte si to ako svoju vlastnú, super inteligentnú knižnicu. Takže, v čom je ten zásadný rozdiel oproti tomu, čo možno poznáme? Zatiaľ čo bežné modely si občas môžu niečo vymysleť, takzvané halucinovať, Notebook LM to nerobí. Ak informáciu vo vašich zdrojoch nenájde, jednoducho povie neviem. A tam, kde iným modelom dochádza pamäť, teda tokeny, tam Notebook LM v podstate iba začína. A k tomu všetkému je tu aj garancia súkromia od Google. A všetko sa to spája v tomto jednom úplne kľúčovom bode. Každá jedna odpoveď, ktorú dostanete, je podložená konkrétnym úsekom z vašich dokumentov. A nie len to, ono vám to ukáže aj presnú citáciu. To znamená, že máte absolútnu kontrolu a istotu, jednoducho koniec dezinformáciám. OK, mať takýto silný nástroj je jedna vec, ale vedieť ho naplno a efektívne využiť, to je vec druhá. A presne preto existuje štrukturovaná cesta, ako sa stať skutočným majstrom v jeho používaní. A viete, čo je na tom najlepšie? Tento kurz je navrhnutý tak, aby bol naozaj pre každého. Je úplne jedno, či ste o umelej inteligencii nikdy predtým nepočuli, alebo ste už pokročilý používateľ. Začína sa pekne od základov, takže sa nikto nestratí. Takže, poďme sa pozrieť na tie super schopnosti, ktoré sa vďaka tomuto kurzu dajú získať. A poviem vám, je toho naozaj dosť. Začína sa síce teóriou, ale podanou naozaj pútavo. Kurz vysvetlí, ako vlastne fungujú tieto veľké jazykové modely a odhalí to tajomstvo presnosti Notebook LM, tzv. Ray architektúru. Tá v podstate núti umelú inteligenciu, aby čerpala odpovede len a len z dodaných zdrojov. A práve pochopenie tohto princípu je kľúčom k tomu, aby ste nástroj využívali na maximum. Od teórie sa ale veľmi rýchlo presunieme k praxi. Naučíme sa pracovať so všetkými možnými typmi zdrojov. A áno, myslím tým naozaj so všetkými. Nie len klasické PDF-ka, ale aj YouTube videá, zvukové nahrávky, celé webové stránky a dokonca aj prezentácie alebo tabuľky. Jeho všestrannosť je fakt neuveriteľná. Predstavte si takú situáciu. Máte 100-stranový report a potrebujete z neho bleskové zhrnutia a všetky kľúčové dáta. Z Notebook LM to nie je práca na hodiny, ale na pár sekúnd a kurz ukáže presne, ako na to. Alebo máte pred sebou hodinové prednášky či podcasty? V kurze sa ukáže, ako z nich úplne automaticky vytvoriť štruktúrované poznámky a plne prehľadávateľné texty. Ten ušetrený čas je naozaj obrovský. A teraz niečo pre fajnšmekrov. Predstavte si toto číslo, 50. Presne toľko rôznych dokumentov dokážete analyzovať naraz. Notebook LM v nich dokáže nájsť skryté prepojenia, rozdiely a syntetizovať informácie spôsobom, ktorý je manuálne takmer nemožný. Ale pozor, nie je to len o analýze. Tento nástroj sa dá využiť aj prekvapivo kreatívne. Na základe vašich zdrojov dokážete generovať osnovy pre podcasty, scenáre pre videá, alebo dokonca celé myšlienkové mapy, ktoré pomôžu vizualizovať aj tie najkomplexnejšie témy. Keď si to takto celé zhrnieme, dostaneme sa k jednej úplne zásadnej transformácii. Transformácii času a efektivity. Myslím, že tento citát hovorí za všetko.
Činnosti, ktoré predtým trvali hodiny, sa zrazu skrátia na sekundy. To sa nebavíme o nejakom malom zlepšení, ale o radikálnej zmene v tom, ako pracujeme s informáciami. A to nás privádza k jednej dôležitej otázke na zamyslenie. Čo všetko by sa dalo stihnúť a dokázať so všetkým tým časom, ktorý by sa takto ušetril? Viac kreatívnej práce? Viac času na oddych? Tie možnosti sú prakticky nekonečné.